Firma Sagittarius vznikla v roku 2005 so sídlom v Trnave. Naša spoločnosť sa špecializuje na veľkoobchod a maloobchod so zbraňami, strelivom a doplnkami pre poľovníkov a športových strelcov. Zákazníci nemajú k dispozícii len rôzne zbrane a strelivo určené na lov zvierat, predaj doplnkov pre športových strelcov v brokových disciplínach, ale aj rôzne pomôcky na údržbu zbraní, náhradné diely a terče. A keďže na úspešný lov je nutné mať na sebe správne oblečenie, v našej ponuke nájdete taktiež oblečenie a obuv vhodné do každého terénu. V našej obchodnej ponuke nájdete aj trenažéry švédskeho výrobcu Marksman, určené na tréning poľovníkov a športových strelcov v streľbe z brokových a guľových zbraní, ale taktiež pre všetkých, ktorí si chcú vyskúšať streľbu bez ostrých výstrelov. V našich predajniach zabezpečíme taktiež vykonanie tlakových skúšok vašich zbraní. Potešte svojho blízkeho, ktorý je vášnivým nadšencom poľovníctva a darujte mu darčekové predmety alebo literatúru s poľovníckou tematikou. Navštívte nás v našich predajniach v Trnave na Hlavnej ulici alebo na strelnici Štrky v Trnave alebo na internetovej stránke www.polovníckepotreby.sk.